sa pridávajú jednotlivé cieľky. Hej, áno. Tu máš vlastne prepínač, hej. A tuto vlastne to odistíš, hej, a potom tuto vlastne ti už chodí ten bežec. Vidíš? Aha. Ako prepínač. Z druhej strany, keď Čiže ako posúva, tak vlastne jedno vynutie, druhé, tretie. cvak, vieš, zacvakne cvak, že tak to nejako. Dáme trojku naspäť. Je to tam dosť taký priestor, vidíš, že toho miesta je tam strašne málo. A to sa dá, že keď vlastne dojde k tomu rozťahnutiu týchto rebier, keď nám plynovali tie trapá, Tak ti zníži hladinu. sklesá mi hladina a už je problém. vidíš, ako je blízko prepínačky sa pozrieť. Je to tam 5 cm, nech je 6. No, 6 cm. To pri tom vode veľkom tu nastačí málo, aby ti to tu kleslo. Na tom